Aj keď nás jedno októbrové ráno v Ženeve zobudil dážď klopkajúci na okno, nedali sme sa odradiť a vybrali sme sa do Chamonix s cieľom pozrieť si ľadovec Mer de Glace, čo v preklade znamená more ľadu. Keďže počasie nebolo ideálne, rozhodli sme sa pre prístup k ľadovcu použiť ozobnicovú železnicu, ktorá nás zo Chamonix v nadmorskej výške 1042 metrov dopraví do stanice Montagne-Vert vo výške 1913 metrov. Vo vestibule stanice si kupujeme lístok a kým je ešte čas do odchodu, pozeráme si historické fotografie prvých budovateľov lanovky. Zubačka Montagne-Vert je dlhá 5,1 km a prekonáva prevýšenie 871 metrov. Na trati sa striedajú úseky so sklonom 11 až 22% a poháňajú striedavé napätie 11 000 V. Celú trať prejde rýchlosťou 14 až 30 km za hodinu za 20 minút. Do prevádzky bola uvedená v roku 1909 a elektrifikovaná bola roku 1953. Len pre porovnanie, zubačka zo Štrby na Štrbské pleso je o 300 metrov kratšia, má maximálne stúpanie 15%, poháňajú však jednosmerné napätie 1500 V. Na trati dosahuje rovnakú maximálnu rýchlosť 30 km za hodinu. Údolie Chamonix sleduje smer od severovýchodu k juhozápadu. Preteká cez neho rieka Arve, do ktorej sa vlieva bystrina L'Arveron, prameniaca tesne nad Chamonix v ľadovcovom poli Mer de Glace, kam smerujeme. Údolie je zovreté z juhovýchodnej strany masívom Mont Blancu s vrcholom v nadmorskej výške 4808 metrov, pokrytým snehom, a zo severozápadnej strany, ktorú môžeme vidieť, strmým hrebeňom s vrcholmi Le Brevent a Écuy Rouge. Administratívne k Chamonix patrí niekoľko dedín a osad roztrúsených v údolí, ako napríklad Le Bosson, Le Pras, Argentière, Le Tour. Blížime sa k vrcholovej stanici a obdivujeme vrchol Le Drus, vysoký 3754 metrov. Naskytal sa nám impozantný pohľad hlbokej doliny, brúsenej ľadom tisíce rokov.
Vystupujeme zo zubačky a hneď sa obliekame a naťahujeme čiapky, lebo teplota klesla z 15 stupňov v údolí na 5 stupňov vo vrcholovej stanici. Aj keď zhora je ľadovec znečistený zapadaným kamením, jeho hrúbka je stále ešte od 100 do 400 metrov. Jeho dĺžka 11 km a plocha 40 km štvorcových. Rýchlosť posunu je 100 metrov za rok. V 20. storočí nastal mohutný úbytok ľadu, keď si predstavíme, že v 19. storočí bola táto dolina zaplnená ľadom po okraj, musel to byť úchvatný pohľad. Po vybudovanej trase zostupujeme dole k ľadovcu vychutnať si jeho bezprostrednú blízkosť. Míňame značky označujúce hrúbku ľadovca v posledných rokoch. Niet pochyb, že druhá polovica 20. storočia mu dala poriadne zabrať. Sme ešte bližšie k ľadovcu a cítime jeho chlad a klstkosť povrchu.
dostávame sa k miestu, kde je vybudovaná ako turistická atrakcia sprístupnená ľadová jaskyňa. Návštevníci si ju môžu pozrieť od Vianoc do konca leta a vstupné je v cene lístka lanovky. Pred odchodom domov ešte navštevujeme glaciórium, kde sa návštevníci môžu dozvedieť zaujímavé informácie o ľadovcoch. Návšteva tohoto magického miesta sa chýli ku koncu. A pokiaľ ste tento kúsok planéty ešte nenavštívili, rozhodne choďte, kým sa z krásneho ľadovca nestane vysokohorské pleso.